Čo robíte? Žložko, ty si aký špinavý. Aha. Kameň, aha. Necháme si ho? Kamienok asi nebudeme ľudí nosiť domov. Umyj si ho, aby si videli, jak vyzerá naozaj. Leošinko, ale ty si dávaš už kolienko do vodičky. No, no. No, to nevadí, že si špinavý, len aby si nebol mokrý, lebo by ti bola zima. Špinavé vyprašíme, opereme. Ukáž? Škebličko si našiel, ukáž? Aha, A ešte som našla aj doma z údekovej zemi. Ukáž ruku druhu. Na okne som tak som videl umretého smraďocha. Fakt, umretého smraďocha, tak musíme ho vyhodiť potom, keď si našiel. Tu sa videl smradiť, že? Aha. Hlavne nepadnite do vodičky, dobre? Špinavý nevadí, mokrý by vám zima bola. Čaute. Čau, Ami. Ahoj, Luky. Wow. Není vám chalani moc teplo? Čo? Tam hore fúkalo. Tu je fajn celkom, keď nefúka. On si ho tam umýva práve, že vieš? Ešte aj ho tam, aby sa... To je zábava, čo? Na nedeľu. Zábava na nedeľu pri Dunaji. Močiť sa v bláte. V zime. Ľudia, aj ty, aký si špinavý. Len to budem musieť poprať. Tie bundy. Leoško, ne, že tam padneš do tej vodičky, dobre? Lebo dávaš si zase kolienko až do vody, Zlatko. Vieš? Rukav máš mokrý, no tak rukav sa ešte dá zvládnuť. Hlavne, aby si nemal... Ježiš, skoro som padla. Ľudí, ale tak to zase nepreháňaj, že taký šuter do vrecka, čo si? Si ťa stiahne niekde. Si ho daj vyschnúť, no. Ukáž, ja ti ho natočím. Že jaký je. Aha, krásny, no. Tam Ujo chytá ryby. No, rybičky chytá. Rybičky, no. Tam, no, možno nejakú vyloví rybičku. Čo, chalani, pôjdeme, či ešte sa tu chcete pohrať? Ani nevnímajú.